Jednoizbový panelový byt sa nachádza na Sládkovičovej ulici v Žiari nad Hronom. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou. Má nové plastové okná, vstupné bezpečnostné dvere, rozvody elektrickej energie, stierky, kúpeľňu, plávajúcu podlahu a keramickú dlažbu. Byt pozostáva zo spojenej chodby s kuchyňou, kúpeľne s váňou a WC a z obývacej miestnosti s priestrannou lodžiou. K bytu prináleží murovaná pivnica. Predáva sa čiastočne zariadený, vstavaná skriňa v obývacej miestnosti a jedálenský stôl. Cena jednoizbového panelového bytu s lodžiou je 14 000 eur.